Takže cesta do rómskej osady bola vybudovaná niekedy v 70. rokoch. V roku 1985 sa vybudovala tá pripojka, ktorá je v súčasnosti a nebola urobená kvalitne, to znamená nemala dostatočnú únosnosť a už teraz sa to urobí tak, aby to vydržalo najbližších 20 rokov minimálne. Vážení, nie sme rozvoj krajiny, aby naozaj mali takúto cestu, ktorú vidíte, sami vidíte, že tie auta sa musia vyhýbať a je naozaj tá infraštruktúra veľmi, veľmi dôležitá. Takže ideme ďalej, vážení, a myslím si, že postupne budeme dávať do poriadku to, čo sa rokmi nič neriešilo. Takže dnes sa nám podarilo konečne poklepať základný kameň rekonštrukcie prístupovej cesty do našej časti mesta, ktorá sa volá Rómska osada. Sme veľmi radi, že úrad splnomocnenca prispel na rekonštrukciu sumou skoro 1 milión eur. Práce rozbehneme v najbližšom čase, keďže disponujeme všetkými možnými povoleniami, ktoré trebalo, a máme aj skontrolované verejné obstarávanie, takže naozaj nič nám už nebráni v tom, že začneme s ostrou výstavbou tejto cesty. Tá cesta, ako ste mali možnosť, keď ste prichádzali, je naozaj v ťažkom havarijnom stave. Naozaj je to roky neopravovaná cesta, keďže to nebolo majetkovo vysporiadané. V majetku mesta sa nachádzala naozaj len časť cesty a teraz sa nám podarilo naozaj vysporiadať celú dĺžku cesty od mesta až po koniec v podstate osady. Vidíte, tu je cesta, ktorá rokmi nikto nič nerobil. A teraz sa už začne výstavba novej cesty. Chvála Bohu, sám som po nej prešiel, videl som, že je v katastrofálnom stave. Podporili sme sumou zhruba nejakých 1 milión eur. Musím povedať, že sa vyčlenilo aj na základnú školu 1,3 milióna, projektovú dokumentáciu 188 000. Samozrejme ďakujem splnomocnencovi vlády, pánovi Daškovi, za to, že vyhodnotil náš projekt ako dôležitý, že spĺňal všetky podmienky, ktoré boli určené vo výzve a že nám boli pridelené tieto prostriedky. Veľmi si to vážim, keďže tam naozaj bolo tých peňazí málo a vybral sa projekt z Medzeva. Po Medzeve sa vám prihlásim z ďalšej obci Ránkovce, tam, kde sme podporili tiež viacero projektov. Teším sa na vás.